Legacy, bitch, I'ma always be a 10. That introduction is rich and P.I. Taylor's music. Don't fuck with aliens or Klingons, bitch, I'm proven. Do before the day the nigga dies, so fuck.
Hair done, makeup, contour, Tom Ford, made her want more. But she's too big, lost cause. Can't settle down till I see her in need. But they make scenes like a Leah Hadid. Foot rub woman, she should be at the knees. I like her, but I'm not putting my ear to peace. Can't fly out, they gang car. Pekný deň želáme Nitra, Fabrik s poradovým číslom 2, zajtra v Mestskej športovej hale v Nitre privíta celkovo 14 brutálnych zápasov. Z toho sa bude konať 6 amatérskej časti kariéry pre borcov, ktorí sú pripravení na váhu. 8 zápasov v profi časti kariéry, teda tie polička, ktoré sa vyfarbujú do zelená, do červená, sú veľmi podstatné pre borcov, ktorí prídu zajtra. My dúfame, že zajtra prídete aj vy, ktorí ste tu a rovnako vy pri televíznych obrazovkách. Ak to máte ďaleko k dispozícii, pre vás bude prenos na Octagon TV. Stále sú lístky k dispozícii v sieti Ticketportál. Poprosíme vás, kľudne nakupujte a príďte podporiť svojich obľúbených zápasníkov. Ďakujeme obchodnému centru Mlyny za poskytnutie priestoru, v ktorom sa aktuálne nachádzame, a ďakujeme aj generálnemu partnerovi Fortune, ktorá s nami bude určovať Fortuna výkon večera. Hlasovať môžete na stránke www.fabrikmma.eu počas celého večera. No a my veríme, že vás viacero zápasov zaujíma a že to bude dramatický boj. Ja by som chcel privítať po svojej pravej ruke i riaditeľa organizácie, čo určite veľmi dobre viete, šampióna Bellatoru a nášho obľúbeného zápasníka Attilu Pumukli Vega. Ahojte, ďakujem krásne, Roko, za tieto krásne privítanie. Takže v prvom rade chcem poďakovať, že ste tu toľkáti a idete podporovať túto našu akciu Fabrik 2. Naozaj musím povedať, že chlapci boli veľmi disciplinovaní, urobili každý jednu váhu, nie sú zranení, takže zajtra nás čakajú veľmi zaujímavé a atraktívne zápasy, aj amatérske, aj profesionálne, a som veľmi rád, že naozaj to v Nitre robíme, lebo to je taká
moja srdcovka, by som povedal. Takže určite ešte sú tam nejaké lístky, tak ich zakúpte, a keď náhodou nebudete doma, tak zakúpite si Peperiu a podporte chlapcov a tešíme sa na vás. To boli slova od Attilu Vega. Na začiatok sme si pre vás pripravili jednu novinku. Jedná sa o druhú akciu Fabriku. Predtým sa konal turnaj. Nebudem hovoriť presne kde a mám na to svoj dôvod. Chcel by som si vybrať dvoch ľudí z vás, ktorí sa nachádzate tu priamo v Mlynoch, pretože tu mám pre vás vstupenky do spa pre dvoch ľudí na 90 minút. Naozaj si to môžete užiť na 100%. A taktiež si môžete zasúťažiť dvaja ľudia. Poprosím, dvíhajte ruky. Ty si bol úplne najrychlejší. Možno preto, lebo si úplne rovno. Poď. Ty si úplne vzadu. A tuto chalani ešte dvíhali ruky. Poď hore. Ale teba som videl úplne rovno. Nehnevajte sa na mňa, páni. Mal som to tak v zornom bode. Poď k nám. Dobre, vysvetlím, o čo ide. Ešte si privítame samotných účastníkov tohto prvého nášho boja. Následne uvidíme i bojovú váhu. Úspešne navážené, aby sa chalani dostali stardownom do zápasu. Poprosíme ťa do modrej časti našej klietky. Meno ťa poprosím. Ahoj, vítaj. Nikolas. Ako? Nikolas. Nikolas. A tvoje meno? Samo. Samo. Chalani, o čo pôjde? Budem mať na vás tri otázky. Asi vás nebude počuť do mikrofónu, takže budeme aj za telkom pozorne počúvať, kto z vás povie prvý správnu odpoveď. A ľudia, poďte takto bližšie, sa postavte proti sebe. Nečítaj mi to. Proti sebe sa postavte. Poď proti nemu sa postaviť, normálne ako face off, to je vončo. Dobre, prvá otázka. Attilka, sleduj to. Attilka bude mať rozhodujúce slovo. Len povieš, my to vidíme. Kto je riaditeľ organizácie Fabrik MMA? 1-0, len povieš, dobre? Pozor, ak uhádne ďalšiu, už si na 100% vyhral, lebo sú tri otázky, takže je to 1-0. Ako sa volá Gáborov super v hlavnom zápase na Fabrik 2 prvým menom? Je to tam, 1-1, 1-1. A teraz dostaneme do toho finále. Krajšie nám to ani nemohlo vyjsť, 1-1. Kde sa konal prvý turnaj Fabriku? Je to tam. Nikolas víťazí, potles poprosím pre Nikolasa. Nikolas, nech sa ti páči, Hotel H11 ťa víta, rooftop spa na 90 minút. Môžeš si vybrať spoločne partnera, s ktorým budeš zdieľať tieto krásne chvíle. No a my už budeme zdieľať ďalšie chvíle, ktoré si myslím, že sú pre nás všetky, ktorí máme radi MMA, rovnako krásne. Dostávame sa do samotného oficiálneho váženia. A ako som už spomínal, začneme amatérskymi súbojmi na karte Fabrik s pravým číslom 2. Vo váhovej kategórii do 77,1 kg pod amatérskymi pravidlami na 3x3 minúty do modrej časti klietky príde zastupovať Ground System Nitra borec s menom Robert Good. Pozrieme sa samozrejme na jeho váhu. 76,9, splnené. Robert, poprosíme ťa k nám. Jeho súperom bude zástupca Spartacus Fight Gym Doxbet Trnava pod trénerom Jánom Hudákom, Richardom Koncom, Romanom Kolárom. A jeho meno je Jan Švagerko. You got all the damn jewels. When you white, take time, you're too sexy and cute. Pull up in the range, I'll get you one too. I love you, now you're so many too. I'll be getting one of them, I'll be getting one of them. Don't need your loving, so don't tell me nothing. Stare down, ako má byť? Sme videli pred pár sekundami, páni, to bude prvý zápas zajtrajšej karty. Ďakujeme pekne, dostaneme sa do druhého súboja, ktorý je vypísaný vo váhovej kategórii do 68 kg, znova v amatérskej časti zajtrajšej karty Fabrik 2. 3x3 minúty do modrej časti príde borec z King's Gym Bratislava s menom Martin
Matúš. Limit 68 kg. 67,35. Martin úspešne navážil. Poď, prosím, Gatilkovi. Jeho súperom bude v červenej časti klietky zastupca Fighting Academy Veľký Krtíš pod Pavlom Berkym a Viktorom Kováčom. A jeho meno je Ľubomír Račák. Úspešne navážené, páni, poprosíme. Step down. Ďakujeme pekne. Tretí zápas na zajtrajšej karte bude odvetou za grapplingový súboj, ktorom zvíťazil druhý menovaný, ktorý príde na váhu, a tým prvým bude zástupca Chaos Bratislava pod Kamilom Čibinským, Julius Kurinec. Váha do 93 kg. 91,45. Váha úspešne splnená. Julovým súperom bude v červenej časti klietky zástupca Spartaku Spajgym Toxbet Trnava pod Jánom Hudákom, Romanom Kolárom a Attilom Végom, Patrik Kryžan. Tento raz sme nevideli podanie rúk, počkáme si ešte na tento moment, predsa vám prišlo, páni, ďakujeme. Štvrtý zápas vypísaný vo váhovej kategórii v amatérskej časti zajtrajšej karty Fabrik s pravým číslom 2, 25.2. v Mestskej športovej hale v Nitre. To bude súboj, v ktorom sa v modrej časti klietky predstaví zástupca Ground System Nitra, Radoslav Ľahký. Trénermi Erik Kováč, Matúš Arpáš, taktiež Radov Uštrat a Marek Mazuch. 78,55, úspešne navážené, limit 80 kg. V červenej časti sa predstaví zástupca Dracula Čimpanská Bystrica pod Vladom Moravčíkom, Richardom Dobrodkom a Robom Deličom, Radomír Chován. Reprezentant IMAFu, ktorý má taktiež na konci titul v Muay Thai. 80 kg splnená váha. Ďakujeme, páni. Dostaneme sa k hlavnému predzápasu amatérskej, tej prvej časti karty, v ktorom nebude chýbať ani zástupca Matix MMA Prešov pod Metom Bokom a Sašom Sajnikom, Marek Karlík. Váhová kategória do 70 kg. V dispozícii aj samozrejme 0,5 kg limit, ktorý je
i naplnený 70,25, úspešne navážené. A jeho súperom bude zástupca Chaosu z Bratislavy pod trénerom Kamilom Čibinským a Romom Mikešom, Marcel Šimo. Váha splnená. Potles pre obidvoch talánov samozrejme nesmie chýbať. Hlavný zápas amatérskej časti kariéry, celkovo šiestý v zajtrajšom evente, bude prebiehať vo váhe do 77 kg. Ján Hudák, ktorý skladal túto kartu, konštatoval, že to bude zlatý klinec amatérskej časti karty na Fabrik 2. My sa na tento súboj tešíme. Viktor Červinský ešte nedorazil, takže si ihneď povoláme zástupcu Spartacus Fight Gym Doxbet Trnava. A jeho meno je Filip Linek. Tréner Ján Hudák a Richard Konc, reprezentant IMAPu, majster Ligy Mamal, teda slovenský šampión. A bude to pre ňo druhý hlavný zápas na karte. 77,15, váhový limit splnený. Filip daje potečku a ja sa na chvíľku vyspovedám, keďže tu nebol Viktor. Som tu, idem po tvojej ľavej ruke. Filip, druhýkrát to bude pre teba zápas, ktorý je hlavným na amatérskej karte. Čo to pre teba znamená? Ako šla príprava? Dve otázky v jednej. Poď. Znamená to veľmi veľa pre mňa, že som dostal šancu byť hlavný ten zápas, tento amatérsky. A príprava išla super, trénoval som naplno s Lajoškom, s Románkom. Janko nás dával poriadne do pucu, takže som už pripravený a idem si potom. Rozprával si sa s Jankom už aj o možnosti prechodu do profi, alebo vyťahujem novú tému? Tak to je na ňom. Ja nemám čo do toho kecať. Keď on vidí na mne, že som pripravený, tak idem. Keď nie, tak ešte nejdem. Uvidíme zajtra, či si pripravený, ale držíme palce. Filip Linek, jeden z najväčších talentov amatérskej scény na Slovensku. Dostávame sa do hlavnej časti turnaja. Pôjdeme samozrejme už k profi zápasom a čaká nás 8 súbojov, ktoré si určite užijete spoločne s nami, pretože už to budú mená, ktoré ste videli v rámci tých najväčších organizácií a pochopiteľne aj v OKTAGONE. Takže prechádzame o chvíľu ďalej. Siedmy zápas zajtrajšej karty je vypísaný do 88 kg. 3x5 minút je čas boja. A do modrej časti klietky príde zástupca Wolf Pride Gym Žilina pod Petrom Jacurom a Tomášom Melišom, Matej Šurí. Matej sa vracia po prestávke, ktorá bola zavinená aj zdravotnými komplikáciami. Už sa cíti byť 100% fit. Petr jeho skóre 2x víťazstvo na knockout, 2x submisia. 87,2, úspešne navážené v prípade Mateja Šurina. Maťov súper bude zástupca Spartacus Fight Gym Doxbet Trnava. Jeho skóre je 4-2 a jeho meno je Branislav Zuzák. Tento zápas sa uskutoční vo vypísanej váhe. Branko, je to tam. Môžeš ísť na Amsterdam. Jeden z tých súbojov, ktorý by pokojne mohol byť zápasom večera, takže rozhodne sledujte zajtrajšiu profikartu hneď od začiatku a s plným nádychom, a my s plným nádychom budeme pokračovať v rámci oficiálnej váhy ďalej.
8. zápas bude vypísaný do 87 kg, 3x5 minút. Ako prvý sa v modrej časti klietky a aj u nás predstaví na váhe borec s menom Nikola Zlatev. Nikola Zlatev, 4 víťazstva v profi karte, 4x triumfoval submisiou, 87 kg váhová kategória. Nastupuje bulharský Viking Jim Varna. 86,65. Úspešná váha pre Nikola Zlateva. A jeho súperom bude bývalý borec UFC, ktorý bol účastníkom známeho The Ultimate Fighter. No a po boji so Zdenkom Polívkom v oktagone stradol, že ukončí kariéru, ale táto ponuka sa mu zdala byť extrémne lákavá a máme ho tu. Obrovský potlesk poprosím pre zástupcu, ktorý prišiel zo Spojených štátov amerických. A jeho meno je Eric Spicely. Erikové skóre 12 víťazstiev, 8 prehier, 4x knockout, 6x submisia v rámci víťazných zápasov. 89,9, takže Eric Spicely musí časť svojej výplaty odozdať superovi. Je tam preváženie, ale zápas sa bude konať. Thank you. Videli sme stare down s rešpektom. Páni nám odišli a my sa môžeme dostať do 9. zápasu večera, v ktorom sa predstaví borec prvýkrát vo Fabriku a ten druhý už pre fanúšikov Fabriku je veľmi dobre známy. Je to zástupca zo Srbska, ktorý príde na váhu ako prvý a príde zastupovať Spartakus Fight Gym Doxbet Trnava pod trénermi Romanom Kulárom, Jánom Hudákom a Richardom Koncom. A jeho meno je Stevan Nikolič. Stevan, profikarte, 2 zápasy, 2 víťazstva, 1 triumf na knockout, 1 na submisiu, konkrétne armbar. Určite si preštudujte jeho tetovanie na chrbte. Váha 70,4, Stevan splnil váhový limit. Jeho súperom bude Tomáš Bilišič, Martial Arts, Nové Zámky. Borec, ktorý posledne zvíťazil nad Denisom Farkašom. A jeho meno je Denis Gonzala. Denis Gonzala 2-1, skóre 2x triumf na submisiu. Denis Gonzala úspešne navážil, páni, poďte sem. Tento zápas patrí medzi najvyhrotenejšie na karte. Denis Gonzala sa priznal, že svojho supera dokáže poraziť akomkoľvek štýle, akýmkoľvek spôsobom a v akomkoľvek kole. Toto môže byť jeden z najväčších zápasov v rámci celého večera. Denis, poď prosím ťa ku mne na chvíľku. Na chvíľku. Bude ťa asi počuť, chceš si nechať masku, že? Bude, bude. Dobre. Denis, teraz keď si videl Stevana, stále pokračuješ v tom, čo si konštatoval, že dokážeš to utrhnúť, kedy ty chceš v tom zápase? Jasné, zajtra to bude boj a ja sa veľmi teším. Vyhrá ten lepší a hlavne to pozerajte, nežmúrkajte nikto, lebo veľké bomby prídu zajtra. Denis, ty si posledne bonus večera nezískal. Povedal by som, že tesne. Ide ti o ten bonus večera, alebo ti ide iba o víťazstvo? Ide mi o obidve, aj o víťazstvo, o bonus večera a nech to dopadne najlepšie, ako sa len dá. To bol Denis Gonzala, ďakujeme ti pekne aj za slova. V rámci zajtrajšej karty budeme pokračovať i súbojom, ktorý je vypísaný vo váhovej kategórii do 70,3 kg. Do modrej časti príde zástupca Riders Gym Praha, pražského rohovníku a Tolia Gymu, ktorí sa predstavili v oktagone a určite ho mnohí z vás poznajú. A jeho meno je Peter Gabal. Peter Gabal 3-2, jeho skóre. Jedenkrát knockout, jedenkrát submisia pri jeho víťazstvách.
z Dobia. Joskóra, juniorský vicemajster IMAP. Skončil tretí na majstrovstvách Afriky IMAPu. A 70,7, to sa rovná splnenej váhe zo strany Petra Gabala. Jeho súperom bude zástupca Spartacus Fight Gym Toxpet Trnava pod Jánom Hudákom a Attilom Végom. A jeho meno je Tomáš Cigo Cigánik. Cigo mal prvý profi zápas na Fabrik 1, kde porazil Davida Tiepa. 70,8, to znamená, že váhový limit splnený aj na jeho strane. Páni, poprosíme vás o stare down. Vyberiadne atraktívny 10. zápas na zajtrajšej karte. Tomáš Cigánik versus Peter Gabal. Tomáš, na chvíľku ešte dotrvaj na pódiu. Ďakujem. Poď kľudne tuto viac dopredu. Tome, zajtrajší zápas je druhý v rámci tvojej profikariéry. Je tam to vnímanie ako pri tom prvom zápase, alebo je to už o niečo lepšie z pohľadu tlaku? Práve že tlak necítim, ale cítim to vnímanie ešte silnejšie. Je to ešte dôležitejší zápas, mám ešte ťažšieho supera a to isté ako predtým. Ísť si spraviť robotu, nehať tam všetko a doniesť do Spartakusu víťazstvo. Ty sa vyjadroval aj do rozhovoru pre naše materiály, ktoré sú k dispozícii na YouTube, že by si rád ten zápas ukončil, že by si bol šťastný, aby sa ti to podarilo. Koncentruješ sa na to, aby ten zápas skončil pred limitom, alebo ide naozaj o to zelené poličko? Akože neupínam sa na to, aby to skončil pred limitom, ale idem si po ten knockout, lebo mám to rád a nemusí to byť zase len knockout, môže to byť ukončenie, ale proste mám také zásady, že proste treba ten zápas ukončiť, ale keď to bude na body, tak som s tým zmierený, ale najdôležitejšie je to víťazstvo. Ďakujem ti veľmi pekne, Tomáš Cigo Cigánik, a ja ešte pozvem aj Peťa Gabala na pár slov. Peter, ako šla príprava, ako vnímaš teraz Tomáša Cigánika v rámci tohto zápasu? Predsa len ten prvý profi zápas bol pre neho úspešný, alebo si ideš iba svoju hru? Příprava šla skvěle, byl jsem měsíc v Tajsku, takže myslím, že budu kvalitně připravený. Tomáše vnímám jako kvalitního soupeře, koukal jsem na jeho zápasy, šikovný v postoji, tak doufám, že předvedeme zítra dobrý zápas, že přijdete všichni a budete se bavit. Ďakujem pekne. Sympaťák Peter Gabal. Určite si získal aj touto rečou množstvo fanúšikov. Držím palce, nech sa podarí čo najkrajší zápas. To bol súboj, ktorý nás čaká zajtra s desiatkou v rámci toho číslovania a my sa o chvíľku dostaneme do 11. súboja. V ňom je vypísaná váha do 90 kg. 3x5 minút. Je to súboj, ktorý je short notice pre obidvoch, teda je to súboj v preklade, ktorý sa koná na poslednú chvíľu pre oboch borcov. Tým prvým bude z Ukrajiny Stanislav Šaboltas, ktorý nám ešte ale cestuje na miesto, kontrolujem situáciu, je to tak. A tým druhým bude domáci zástupca Spartacus Fight Gym Toxbet Trnava, ktorý je známym boxerom a aktuálne MMA zápasníkom Michal Plesník. Michalové skóre 2-3, triumfoval na knockout, posledne zvíťazil na Fabriku so Zlatevom. 90 rovný, takže Michal Plesník splnil svoju váhu. Poprosím Miško fotku, super, pravdepodobne stále na ceste, takže kontrolujeme situáciu. My si dáme, Miško, poď ešte sem, poď ešte sem. Samozrejme, vždy je to veľmi zaujímavé, keď sa takto koná zápas na short notice, ale ty si ten známy srdciar, že ty berieš zápasy, aj keď sa to takto oznámi. Bol si v príprave, čo ti išlo hlavou, keď sa ponúkol tento súboj? Tak ako nezaváhal som ani na sekundu, je to to, čo ma baví, rád sa pobijem, idem tam, takže som rád. Super, asi mal šancu aspoň troška napozerať, alebo ideš si naozaj len nejakú svoju taktiku, ktorú si prebral s chalanmi? Viac menej to svoje, nejako som ho neštudoval, nepozeral.
teraz už není čo dobehnúť na poslednú chvíľu, takže rozbalím tam to svoje a uvidíme, ako vypáli. Klobučík dole, držíme palce, aby sa vám podaril čo najlepší súboj, Michal Plesník. Asi ste si už naozaj stihli všimnúť, že 14 zápasov je poriadna porcia, takže si to zajtra užijeme, bude o čom hovoriť, bude o čom písať, budeme sa mať o čom baviť i s dvojicou borcov, ktorí prídu o malú chvíľu sem na pódium k nám, ktorí sa dohodli na súboj vo váhe do 67 kg. Ako prvý príde zastupovať Nova Uliao pod trénerom Marciom Belgičan Magomed Kadymagomedov. Rokov 176 cm, 3-0 jeho skóre, dvakrát víťazil knockoutom a posledne porazil Romana Paulusa na Fabrik 1. Magomed ide na váhu 67 kg limit, 66,85. Magomed splnil váhový limit a jeho súperom bude zástupca Gorila MMA Praha pod Pepom Gorilom, taktiež Patrikom Balogom a Ivanom Ilinským. Má na konci 9 zápasov v oktagone a jeho meno je Michal Miguel Konrad. 8 víťazstiev, 8 prehier na jeho konci, 3x triumf submisiou, 1 KO. 67 kg váha, 66,7. Michal Konrad úspešne navážil. It's something I can't go without. I quit partying so much and stopped going out. We stopped thirst trapping on the gram and showing out. It's where we go from here, let's fill it out. Miguel, len chvílenku ťa poprosím na pár slov. Ďakujem. Thank you. Vládneme bez trička, Miguel. No. Ako šlo chudnutie? Bavili sme sa o tom chudnutí, keď som bol u vás v gyme, že to bude možno troška náročnejšie, tak zhodnoť nám to. Hele, náročný to je, ale dělám, co mám rád, tak tomu to patří, takže pak ten zápas odměna už proti tomu tý šikaně v tý sauně. Vieš nám predradiť jemnú časť tvojho gameplánu, predsa len Magomed je tu, môže počúvať, ale tak jemne predradiť niečo môžeš. Ale nic prosovať nebudu, ja sem jdu proste užiť zápas a co príde, to príde, uvidíme, nemá co nic plánovať. Těšíš se na nitrianský DAW? No doufám, že bude to slyšet, takže zítra vás očekávám a jsem rád, že tady můžu zápasit, takže díky za šanci a see you tomorrow. Vidíme se zítra, jako podal Michal Miguel Konrad, obrovský potles pre tohto borca oktagonu, který nechýbal atraktivních zápasov, to jsem konstatoval 9 súbojů v nejlepší československé organizaci absolvoval. Asi ste mnohí z vás reagovali rovnako ako ostatní fanúšikovia na súboj, ktorý si predstavíme teraz na oficiálnom vážení. Dovolím si povedať, že to bol zápas, ktorý mal najviac zdieľaní behom pár sekúnd, ktorý mal najviac lajkov behom pár sekúnd. A bude to súboj, ktorý sa bude týkať aj domáceho borca zo Spartacus Fight Gym Toxbet Trnava. Príde ako prvý na váhu v kategórii do 82 kg. Denis Farkas! Medzi najväčšie highlighty Denisa Farkaša patrí aj víťazstvo nad Andreom Šimkuličom na Octagon Underground. Má 23 rokov a jeho váha 81,85. Denis čaká na svojho supera, ktorým bude zástupca RPG Gym Praha pod Davidom Vyvážilom, Lubošom Šudom a Zdenkom Švambergom. A jeho meno je Miroslav Broš! 14 víťazstiev na strane Miroslava Broža. 3 prehry, 1 remíza, 2x triumf knockoutom, 2x submisia. Posledne zaznamenal návrat do Octagon MMA. A jeho váha je 81,9, takže tento zápas prebehne pod vypísanou váhovou kategóriou. TGOD, don't give me no gamer weed. We don't smoke that shit, it's TGOD.
Miro, ja ťa poprosím ešte na pár slov z tvojej strany. Zápas vo Fabriku, ktorý ťa teraz čaká, je tým prvým, ktorý znamená tvoj návrat i do tej časti oktagonu. Ako sa aktuálne cítiš? Aká bola príprava? Ja len rýchlo poviem, že si hokejový trenér, taktiež bývalý hokejový brankár. Či si si stihol plniť aj povinnosti na štadióne? Jo, ale ja poslední týden už trénuju před zápasem, abych nenastil, tak. Všechno jsem zvládnul, moc se těším, já jsem po zranění, takže jsem se právě chtěl dát zápas, jak jsme se domluvili, se nám tady, já jsem za to strašně moc rád, děkuju Atilovi, děkuju Oktagonu, Ondrovi s Pavlem Nerudou a těším se na to, děkuju Denisovi Farkašovi za to, že ten zápas vzal a že jsme mimo tomu na poslední chvíli, takže moc děkuju a těším se na to. Něco jemně z gameplanu, dostaneme z těba, alebo ani moc nie teraz? Ne. Rýchla odpoveď. Miroslav Bros, ďakujeme, že si prijal pozvanie do Fabrik 2. Tešíme sa na tvoj zápas rovnako aj s Denisom Farkašom. Veľká osobnosť Oktagonu. Po mojej ľavej ruke Miroslav Bros. Pokračujeme ďalej a už nás čaká hlavný zápas večera, v ktorom bude váhová kategória do 88 kg. No do modrej časti klietky príde zastupovať MMA Kiev pod trénerom Dmitrym. Borec zo skóre 15 víťazstiev, 13 prehier. Kirill Medvedovský. Can't get you served out. Build a ship, pink slip when I swerve out. Asshole to the depth, get the word out. You ain't piss a nigga off, then what you worried about? I've never questioned my bitch, I'm size. All black on my whip, bitch, I'm high. 81 kg na strane Kirila Medvedovského. A jeho súperom bude borec, ktorý z 19 víťazstiev 18 krát ukončil svojich súperov. Príde zastupovať Opa Gym Bratislava a Spartakus Pai Gym Dogsbet Trnava. A jeho meno je veľmi dobre známe po celom Slovensku. Na váhu pozývam borca s menom Gábor Boraro! Šampión prvej výzvy oktagonu 87,7. Úspešne navážené do strany Gábora Borároša. Borároš versus Kirill Medvedovský. Kirill Medvedovský predtým bojoval v Bellatore či ACB profíkom od roku 2010. Gábor posledne zvíťazil v prvom kole nad Robertom Oganesianom. V rámci prvého kola vyslúžil si výkon večera. A bol to i zápas večera pod taktovkou Fortuny. Gábor, Borároš, jasné. Gabi, poď po mojej ľavej ruke. Vyzeráš byť veľmi dobre naladený, tešíš sa na zápas ako vždy? Na zápas stále sa teším, jasné. Trošku mešká som, ale nehnevajte sa. No. Nikto o tom nevie, úplne sme to aj nemuseli predradiť. Domček je postavaný všetko, jak má byť, pretože ty si v rámci prípravy musel riešiť i tieto záležitosti. Stíhal si tú prípravu popri stávaní domu? No presne preto som meškal, lebo ešte stále to riešime, ale v klietke nebudem meškať. V klietke nebudeš meškať. Už sme tu počuli zvuk, to bude asi zajtra taktiež jedno z tých hesiel. Tešíš sa na nitrianske publikum? Tu ešte nikdy v živote nemal som zápas, na gala večeru som bol a teším sa veľmi, že teraz prvýkrát bojujem v tomto meste. Gábor Boraroš, držíme palce, nech to zajtra šlape v rámci samotného zápasu. Padol mi papierik, vyhneme, nech nám to tu nezavadia. No a mojou milou úlohou je nie ukončiť tento stream, pretože chcem pozvať k nám na pódium borca, ktorého ste tu už zazreli a ktorý bude znova vyhlasovať turnaj vo Fabriku a nie je ním nik iný ako Patrik Rytmus Vrbovský. Vítaj. Patrik, odovzdám ti hneď mikrofón s jasnou otázkou. Enosing, tešíš sa na to, čo ťa zajtra bude čakať? A ako vnímaš ten prvý Enosing, ktorý si prežil v Trnave? Páči sa. Díky moc, tak v prvom rade sa teším na Nitru. Dúfam, že zajtra bude plné a vidíme sa tam. Prídete? No a ďalšia otázka bola, že ako si užívam Enosing. Vyskúšal som si to, celé som to zanalyzoval, naštudoval a myslím si, že druhé anonsovanie bude vyzerať, keby som to robil už dlho. Pretože viem, o čom to je. Ako som povedal, ten princíp je rovnaký. Je to svojím spôsobom držanie mikrofónu v
strede haly, kde vlastne hlasom niečo predávaš. Tam ďalšiu otázku. Z pohľadu toho, čo už prebehlo, to znamená, že boli určite aj reakcie zo strany ľudí, sú nejaké očakávania, na druhej strane v organizácii si nie len ako announcer, ale si tam aj jeden členov, ktorý ju držia svojimi rukami. Ako vnímaš tých Fabrik a jeho príchod na scénu a aktuálne tú vlnu, ktorú spôsobil? Pretože Fabrik má po prvej akcii veľmi dobré meno. Ja to berem tak veľmi prirodzene. Nechcem ani dávať nejaké vyhlásenia, že čo všetko Fabrik spôsobí. Ja jediné, čo môžem povedať, je, že Fabrik je veľmi dobrý koncept pre nové talenty. Je to teda fabrika na nové talenty a sa mi páči, že je to aj prepojené s Oktagonom, takže to znamená, že tá ďalšia polovica sú profesionálne zápasy. Takže tento koncept, takýto vlastne ani nejaký podobný nepoznám niekde v okolí a myslím si, že to má veľkú budúcnosť. Ako logickú. Áno, môžem potvrdiť, že predsa to prepojenie amatérskej časti karty s profi kartou sme tu ešte nemali. Ja sa ešte možno opýtam Atilku na očakávanie ohľadom zajtrajšieho celého eventu. Čo čakáš ty? Či sa tešíš na niektorý zápas obzvlášť? Asi stačí, otázok. No ja sa teším určite, veď sme videli aj dravé stardowny, aj divé stardowny, takže budú naozaj veľmi zaujímavé. Čunes. Nie, vyplí to, pozor. Takže bude to naozaj veľmi atraktívna karta a mám aj nejakých vytipovaných zápasov. To je určite Denis Farkáš a Miroslav Brož. To je pre mňa akože favorite fightings. A som zvedavý na Cigánika, jak sa predvedie v druhom profesionálnom zápasom, druhom profesionálnom zápase, veľmi skúseným bojovníkom. A uvidíme Gábor, jak bol pripravený, jak sa pripravoval na to, aby sa dostal znova na víťaznú vlnu. To isté sa opýtam aj Patrik, ty už máš nejaký taký zápas, na ktorý sa tešíš ako divák, teraz nie ako announcer, ktorý je taký pre teba výraznejší na tej karte? Tak vlastne to, čo aj on povedal, teším sa na Kadymagomedov, to je taký môj obľúbenec, teda fascinoval ma, keď som ho videl minule. A ja ti chcem povedať, že ja sa hlavne teším, keď vidím ten posledný stardown presne pred začatím celého zápasu, pretože nič také som nikdy nevidel. Lebo ja som vlastne za rozhodcom, držím mu mikrofón a pozerám sa úplne na nich, že jak ten adrenalín proste s nimi loncuje, na to sa akože teším. Je to proste úplne iný pohľad, ktorý sa fakt naskytne iba kameramanovi, rozhodcovi a vlastne mne, na to sa najviac teším. A na celú akciu, pretože MMA ide extrémne hore, bojové športy idú extrémne hore a viem, že Nitra je temperamentná, berem to už podľa toho, že som tu veľakrát vystupoval, takže tešíme sa na vás. Rytmus má skúsenosti s Nitrou, tak dúfame, že zajtra taktiež vytvoríte obrovský kotol, na ktorý sme zvyknutí v tomto meste. No a ja vás sem už len pozvať zajtra k nám do Mestskej športovej haly do Nitry. Štartujeme o 17. hodine, lístky sú k dispozícii v sieti Ticketportal PPV, teda Pay-per-view, môžete pozerať doma na octagon.tv. Ďakujeme generálnemu partnerovi Fortune, ktorá spoločne s nami bude vyhlasovať výkon večera, teda zápas večera, za ktorý môžete hlasovať na stránke fabrikmma.eu a ďakujeme i obchodnému centru Mlyny za to, že nám pomohol uskutočniť túto podaranú akciu. Vidíme sa zajtra, Fabrik 2 v Nitre, tešíme sa na 14 zápasov. Pekný večer vám želám Nitra a aj vám domov pred obrazovkami. Majte sa. Keď chceš byť najlepší, rozdávať údery nestačí. Musíš vedieť, ako sa nevzdávať, ako prekonávať seba samého a ako každú, aj tú najmenšiu príležitosť, premeniť na svoj úspech. Vo Fortune ti preto ponúkame najviac stávkových príležitostí v nadúpanej apke. Vyber si teraz zo širokej kurzovej ponuky, stav si na zápasy Fabrik MMA a vyhraj o 30% viac. Fortuna.
the lack of sound, and really immerse yourself into the entire world. I'm coming for everything. You threatening me? I want people to walk away from this movie feeling better than they did when they walked in. I think that's something that's powerful about cinema. Na svet a tento program sa nepozeráme čierno-bielo. Sme Refresher, hlas modernej generácie.